SMS-ku z není chcem ťa mať. Musím to opraviť, okoreniť, treba to zmazať. Mám strach z toho, keď to dopíšem a odošlem. Príde spätná správa, nechcem, nemám záujem. SMS-ka v štýle, stretníme sa na rande. Dúfam, že sa bude páčiť, znie to úžasne a fatálne. Srdce mi bije, telefón píše, odosielam SMS. Odoslaná už len na odpoveď, čakám, zapípa telefón s očakávaním. K nemu kráčam v obavách, so strachom sa k nemu ponáhľam. To ich popach, to len doručenka, ešte sa očakám. V tej chvíle píšeš, súhlasím, dieťa počká. So šťastím, radosťou, pohotovo odpovedal za to miesto, čas, všetko na teba nechávam. Dneska večer o 7:30 na našom mieste. Ja ťa budem čakať na lavičke pri ceste. Riešim, čo si zase na seba zoberiem. Či sa vyzývavo možno zvodne oblečiem. Skombinujem biele, ale červené. Hlavne čo tých výrazy, keď sa stretneme. Oblečím sa pohodlne, v čom sa cítim dobre. Už treba ísť, neverím tomu stále, Pane Bože. Teším sa, sen sa mi plní, zatiaľ podľa predstav sadím si na lavičku, áno, tu ju počkam. Už vidím, ako ku mne usmievavo prichádza. Je úžasná, dominanta, úplne krásna. Rozklepaní sme obaja, pusu od nej dostávam. Potom objate a otázka, sadnúť pôjdeme kam, ty drink a ja pod nich vyberám. Kračame spolu, krok za krokom počítam. Cítim sa neisto, šťastne, poviem jej, ako vonia úžasne. Voňaš úplne fantasticky prekrásne. Sledujem mimiky tvoj u tvoj tváre s hádankou, čo sa dneska večer stane. Usmel prítulný, pre mňa taký nesmelý, že to bude také nesmelé, sme obaja vedeli. Na pohárik, na drink sme si teda sadli. V tej chvíli tvoje oči do mojich spadli. Ty hovoríš o tom, aký si malá dneska deň. Ja ťa počúvam, mám o teba záujem. Tvoje krky, inteligencia ma celého dostali. Kedy sa tento moment a chvíľa zastaví, chvíľa nech stojí a ostane stáť. Dnes večer, nechcem byť sám.